Na tejto víkendovke sa mi páčilo hlavne to, že taký ten pocit toho kľudu. Že tu môžem zažiť naozaj veci, výzvy, ktoré v bežnom živote jednak zažiť môžeš, ale si ich až tak neuvedomuješ ako tu. Čiže toto akože považujem za takú obrovskú pridanú hodnotu. Super. Tohto víkendu. Super. Čo sú to za dôvody, prečo by si odporúčil takúto víkendovku ostatným? Túto víkendovku ostatným by som odporúčil hlavne kvôli tomu, ak ľudia majú v živote pocit, že nedokážu zvládať stresové situácie, tak práve táto víkendovka ich naučí a vlastne tým, ako ich ty sprevádzaš rôznymi tými cvičeniami, tak ich naučí tento stres zvládať o mnoho lepšie. Presne o to ide. Rozhoduje sa práve vtedy, keď sa ti je ťažko. Keď vonku je ten mraz, pomyselný samozrejme. Áno. Ešte mám poslednú otázku na teba a to je taká, aká by bola osobná message, osobná správa pre mňa, pre Juraja, ktorý teraz pred tebou sedí. Čo by si mi chcel odkázať? No ja by som ti chcel hlavne odkázať, rob to, čo ťa baví. Presne. Rob to stále takto, ako to robíš, lebo je to úžasné. A myslím si, že si inšpiráciou pre všetkých z nás, čo sme tu. Ďakujem. Takže ďakujem. Ja ďakujem. Podobne, rovnako si inšpiroval aj ty mňa. Ďakujem za nádherný víkend. Díky moc. Super.